Hezký den z našeho karlínského studia, odkud vás u Forbes Business podcastu vítá Jana Pšeničková a můj dnešní host, zakladatel jednoho z nejrychleji rostoucího fitness e-shopu v Evropě, Dalibor Cicman. Dobrý den, děkujem za pozvání. Tak společnost Jim Beam jste založil před 11 lety. Dnes má obrat více než 220 milionů eur. A jak se vám to podařilo? Tak je to 11-ročné úsilie stovák ľudí. Keď som ho v roku 2014 zakladal, tak nie je to môj prvý e-commerce projekt, čiže už som mal skúsenosť vybudovať medzinárodný e-shop, už som mal skúsenosť to potiahnuť na úroveň cez 5 miliónov eur, ale táto firma už je trochu inde a myslím si, že v tých začiatkoch mi dosť pomohlo to, že som kombinoval finančný kapitál, čiže peniaze, ktoré som už zarobil na predchádzajúcich e-shopoch, ktoré som v priebehu toho prvého roku Jim Beamu vyexitoval, a taktiež ľudský kapitál, čo je si myslím, že ešte dôležitejšie, čiže zo pár mojich súčasných spolupracovníkov so mnou spolupracuje už vyššie 11 rokov, čiže dlhšie ako funguje Jim Beam, a v tých začiatkoch som viac menej, väčšina týmu boli moji spolupracovníci z predchádzajúcich projektov. No a produktově to bylo podobné, ten e-shop předtím, nebo jste šel úplně do jiné oblasti? Ja som do úplne inej oblasti, no a taký hlavný dôvod bol, že ja som v tej dobe študoval PhD z Business Intelligence a v tej dobe som veľmi riešil monetizáciu zákazníckej bázy a veľmi som chcel produkt, ktorý mal opakované nákupy. Zároveň som si robil také rôzne analýzy, že ktorá kategória bude v následujúcich rokoch rásť, a dostal som sa k viacerým prieskumom, ktoré hovorili, že bude tu rásť životná úroveň, ľudia budú viac investovať do svojho zdravia, a to ma celkom motivovalo na túto kategóriu, tak som sa na ňu bližšie posvietil. No a myslím si, že taký akoby významný akože bod, kedy som sa rozhodol, že toto je že super kategória, ktorej sa chcem plne venovať, bolo, že keď som si naštudoval túto kategóriu, tak som si všimol, že v západnej Európe a USA nastáva taká akoby disrupcia. To znamená, že veľmi rýchlo rastú značky, ktorým sa hovorí digital first. To znamená značky, ktoré svoje produkty primárne vyvíjajú pre online. No a tým pádom my sme rovno naskočili na ten trend digital first značiek, ktoré majú úplne iný obal, o dosť odlišné zloženie a tým pádom konkurencieschopnejší produkt v online prostredí. Čiže to bola v tých začiatkoch tá kombinácia, že zákaznícka báza, opakujúce sa nákupy, trendy, kategória, ktorá rastie, a zároveň také momentum toho, že sú na vzostupe tie digital first fitness značky. No a vy jste byl sám uživatel fitness produktů v té době. Áno, ja som bol zákazník iných e-shopov. Ja som tú kategóriu poznal z pozície spotrebiteľa veľa rokov, ale z pozície podnikateľa je to niečo úplně jiné. No a vy viděl jste jako teda ten spotřebitel, tak viděl jste tam nějaké mezery, které jste si řekl, tak tohle to zaplním, tohle to budu dělat jinak, protože tohle to se mi nelíbí a tohle to bych chtělo nějak ozvláštnit. Nie je to ten taký podnikateľský príbeh, že mne chýbal na trhu takýto proteín, tak som si navrhol taký proteín, ako by sa mne páčil, a na základe toho ako keby sa to zapáčilo aj viacej ľuďom. Nie je to ten akoby typ podnikateľského príbehu, je to skôr typ podnikateľského príbehu, kde som si hodil do Excel tabuľky data, že táto kategória je akoby výhodná, je to ako keby do určitej miery nejaké oportunistické rozhodnutie, ale zároveň aj je momentum to robiť úplne inak, ako to robí súčasný trh, súčasná konkurencia. No a toto bol ako keby skôr ten ako keby nejaký motivátor, ale na druhej strane od začiatku môjho podnikania aj v predchádzajúcich mojich akoby biznisoch som vždycky kladol na piedestal zákazníka, že to robíme ako keby pre ľudí, čiže veľmi sme sa snažili navnímať tie zákaznícke dopyty, ale viacej analytickým spôsobom, než nejakým takým emocionálnym spôsobom, že ja by som to takto chcel. No když jste vlastně takhle začínal, tak nesetkával jste se třeba s předsudky, jakoby typu, no tak fitness prostředky, to je samá chemie, nebo je to prostě na bázi jakých steroidů. Jako jestli vlastně v tomhle jste to nemusel hodně překonávat a vlastně ukazovat lidem, ne, dneska už to o tomhle tom není, dneska už je to prostě zdravá věc, longevity, mluví se o tom. Presne s tým som sa stretal, aj doteraz sa s tým akoby stretávame, a to bola zase ďalšia príležitosť z môjho pohľadu, že v tom roku 2014 to bola akoby malá kategória pre úzkú skupinu kulturistov a väčšina populácie to vnímala, že to sú nejaké chemikálie na
abnormálne veľké svaly, žilnaté a obávali sa ľudia, že keď si dajú odmerku proteínu, takže budú mať ruku ako Arnold Schwarzenegger. Ale to bolo ako keby nejaké nadhodnocovanie účinkov týchto produktov ako majiteľ fitness firmy. To musím priznať, keď si dáte odmerku proteínu, tak sa nemusíte obávať, že budete mať ruku ako Arnold Schwarzenegger. No a skôr to bola z môjho pohľadu príležitosť, že keď sa deje to, že sa väčšina trhu ako keby mýli a iba otázka času, kedy akoby pochopí, že aký je reálny účinok toho produktu, tak to je podľa mňa zase akože dobrý priestor na tú podnikateľskú príležitosť a tá kategória sa viac menej v priebehu posledných rokov preklápa z toho prísľubu, že chcem mať veľké svaly, na ten prísľub, že chcem byť zdravý a my sme to už na začiatku vnímali, že takto sa chceme pozicionovať, čiže my sme v podstate od toho prvého roku mali odlišný sortiment oproti našej konkurencii v tom, že sme si analyzovali trendy a listovali sme produkty, ktoré dnes sú veľké kategórie, ale v tej dobe ešte neboli. Čiže my sme od začiatku išli dosť intenzívne vitamíny, minerály, omega-3, čo dnes sú akože veľké kategórie, ale vtedy to bol relatívne inovatívny prístup. No, takže jste museli být asi ve spolupráci s nějakými lékaři, s nějakými poradci i výživovými. V jaké fázi je to vlastně dnes, když jako ty produkty vezmete, tak v jaké fázi nebo v poměru, tak jako vítězí u vás právě ty vitamíny a tady na ten životní styl, anebo jsou ještě stále ti fitness lidé, kteří vlastně odebírají od vás ty fitness produkty hlavně? Za tých 11 rokov sa zásadne zmenila štruktúra dopytu. Pred 11 rokmi sme mali najväčšiu kategóriu suverénne proteíny a druhú najväčšiu génery. To sú ako keby prášky so sacharidmi, ktoré majú primárny prísľub nárast svalovej hmoty. Väčšinou to kupujú mladí muži. No a kategória ako vitamín D3 alebo omega boli ako väčšina našej konkurencie to aj nemala v ponuke. A veľmi marginálne boli kategórie ako napríklad magnézium alebo bola významne menšia kategória kreatín. No a v súčasnosti sa to akoby zásadne posunulo tým smerom, že tá kategória gainerov, ktorá slúži primárne na naberanie váhy a svalov pre tých mladých mužov, je úplne marginálna. Ona z tej druhej najväčšej kategórie išla úplne mimo top 20 a významne narástla hlavne kategória proteínov ostala jednotka, ale kategória kreatín. Kreatín je doplnok výživy, ktorý kedysi bol práve asociovaný s tými veľkými svalmi, ale je to veľmi dobré štúdiami preskúmaný doplnok výživy a v súčasnosti sa o ňom častokrát hovorí hlavne v kontexte podpory kognitívnych schopností. No a tým pádom dnes je to akoby druhá najväčšia kategória, ona veľmi rýchlo rastie aj v posledných rokoch a pribúda množstvo ľudí, ktorí suplementujú kreatín a ani nenavštevujú fitness centrum alebo nerobia silový tréning, čiže ako výrazne narastlo tá zákaznícka báza úplne iné typy zákazníkov. A potom v súčasnosti medzi naše najväčšie kategórie patrí magnézium, vitamín D3 a omega-3, ktoré sú spájané primárne so zdravím alebo aj s dlhovekosťou a s nejakým ako keby dlhodobo udržateľným prístupom k svojmu zdraviu. Takže to vlastně vnímáte i tak, že vlastně zákazníci se snaží a stále více investují tedy do zdraví, do toho životního stylu, zdravého životního stylu. Jednoznačne a ešte tých zákazníkov je oveľa širšie spektrum, že v minulosti to bola úzka skupina ľudí, ktorí robia silový tréning, dnes sú to ľudia, ktorí robia jogu, chodia behať alebo úplne rôznorodé, menej hardcore športy a ten prísľub nie je, že chcem mať ako veľké svaly, ale chcem sa cítiť dobre, chcem byť zdravý. Kolik máte těch produktů nebo značek spíše kolik dneska? My v súčasnosti máme 7 subbrandov, ale my sme D2C, to znamená, že máme výrobné kapacity, kde si vyrábame tieto produkty a následne ich posielame priamo konečným spotrebiteľom a tá nosná značka je rovnomenná ako značka služby. Jim Beam je značka e-shopu a Jim Beam je značka produktov. Táto značka je zapozicionovaná, že by mala vyhovovať takému mainstreamu zákazníkov, že je to ako keby entry level značka, ktorá
by mala vyhovovať väčšine zákazníkov a okolo toho sme vybudovali značky, ktoré sú primárne určené pre takých akoby níšovejších zákazníkov. Čiže identifikovali sme v začiatkoch firmy celkom zaujímavú vec, že veľa žien sa veľmi obávalo užívať tieto produkty kvôli tomu, že si mysleli, že sú primárne určené pre mužov. A tam bolo komfortnejšie vytvoriť značku pre ženy, než im stále vysvetľovať, že po tej odmerke proteínu nebudú mať ruku ako Arnold. Čiže na základe toho sme spravili subbrand, takú podznačku Beast Pink, prípadne ďalšími našimi podznačkami sú Vanavita, ktorá je zase určená pre zákazníkov, ktorí majú záujem o bioprodukty v rozložiteľných baloch, prípadne značka Strix, ona je zase na high-endové fitness oblečenie, čiže potom už sme to budovali okolo nejakých zákazníckých potrieb, ktoré sa odlišujú od tej mainstreamovej časti zákazníkov. A kde vyrábíte produkty? Ve svých teda továrnách nejakých? No? Hej, toto je celkom tiež taká zaujímavá vec, že ja keď som vstupoval do tejto kategórie, tak ja som si ako laik predstavoval, že tieto firmy fungujú spôsobom, že keď vidím ako nejakú značku, takže oni majú nejakú jednu veľkú halu a že tam vyrábajú všetky produkty. Ale potom som akože veľmi rýchlo zistil, že to tak nefunguje. My sme v tom prvom roku kúpili takú menšiu slovenskú značku, ktorá bola taká náš akoby fast track, taký rýchla vstupenka do sveta doplnkov výživy, kde sme veľmi rýchlo získali to know-how ako ľudia z e-commerce, sme veľmi rýchlo získali know-how do toho, ako navrhovať produkty, ako registrovať, ako robiť chemické rozbory a podobne. No a vtedy sme zistili, že zásadná časť týchto akoby značiek outsourcuje výrobu, čiže sú firmy, ktoré disponujú výrobnými kapacitami a väčšinou nemajú komerčne úspešný produkt, čiže názvy tých firiem nie sú medzi populáciou známe a potom pre tieto značky ako my, tak na časť sortimentu nedáva zmysel vlastniť výrobné kapacity. To znamená, že my dnes máme vlastné výrobné kapacity k tabletkovaným, kapsulovaným produktom a práškovým produktom, ktoré tvoria približne 50% nášho dopytu, čiže 50% produktov si vyrábame na týchto troch typoch výrobných liniek. Aktuálne máme nejakých 7 výrobných liniek, kde toto vyrábame. A potom máme veľké množstvo produktov, ako napríklad, dajme tomu, že plechovkové nápoje, kde máme v sortimente len 6 produktov a nie je pre nás rentabilné vlastniť výrobnú kapacitu, kde by sme týchto 6 produktov robili, pretože by sa vyrobili, dajme tomu, že za pár hodín mesačne a tým pádom zvyšok mesiaca by daná linka stála. Tým pádom na zvyšných približne menej ako 50% sortimentu si prenajímame iné výrobné linky, ale my fungujeme spôsobom, že kupujeme k nám na sklad ingrediencie, dodávame tým firmám ingrediencie a oni nás chargujú alebo nám fakturujú niečo ako úkon, že z ingrediencií spravia hotový produkt. No vy jste vlastně firmu začínal v Košicích. Áno. Jak se vám podniká na Slovensku? Tak podnikanie na Slovensku je veľká výzva. Slovensko má určite množstvo nejakých výhod a nevýhod. V Košiciach, čo si myslím, že je napríklad veľká výhoda, tak je poloha. My sme v rámci strednej a východnej Európy tak akoby celkom strategicky, že v strede, tým pádom v začiatkoch nám dávalo zmysel vybudovať si vlastnú logistiku, kde vieme priamo veľmi rýchlo voziť tovar do nejakých 13 krajín, viac menej celého CEE regiónu strednej a východnej Európy, čo to beriem určite ako výhodu. Myslím si, že výhodou Košíc je aj talent. Máme tam skvelú technickú univerzitu, veľké množstvo IT pracovníkov a na konci dňa my si dnes konkurujeme primárne so nemeckými a britskými firmami a do určitej miery je to aj labor cost arbitráž, čiže viac menej my máme, si myslím, že celkom sofistikovaný talent a distribuujeme tieto produkty do západnej Európy, čiže to je do určitej miery určite nejaká možno druhá výhoda. No a keďže mám vypichnúť nejaké nevýhody Slovenska, tak aktuálne si myslím, že taká signifikantná nevýhoda je, že Slovensko nie je vnímané ako úplne stabilná jurisdikcia s veľkou vymožiteľnosťou veľmi dobrou vymožiteľnosťou práva. Čiže my keď akoby riešime investičné kolá, tak tým pádom vytvárame menej kompetitívny proces, lebo veľké množstvo týchto globálnych investorov sa pozrie na tieto globálne rebríčky vymožiteľnosti práva na stabilitu jurisdikcie
jurisdikcie a pre určité fondy je to stopka investovať akoby na Slovensku a ešte horšie je, že to Slovensko v tých rebríčkoch sa hýbe nesprávnym smerom. Tým pádom pre nás je akoby každým rokom náročnejšie ako keby získať cudzí kapitál z globálnych fondov, čiže to by som dal akože možno nejakú prvú nevýhodu. Zároveň možno veľa ľudí si to predstavuje strašne jednoducho, že presuniem headquarter do Palo Alta a vybavené, ale prídem tam a poviem, že ich bin Dalibor z Berlína a mi teraz pošlo akože strašne veľa peňazí, že sme nemecká firma vôbec. Tam sa strašne pozerá na to, že kde sedia zamestnanci, kde sedia zákazníci, kde fungujú tie operations firmy. Čiže ako keby z toho pohľadu nám to kvázi znižuje hodnotu firmy. A potom taká druhá, podľa mňa, významná nevýhoda Slovenska je, že my dnes súperíme na celoeurópskom trhu s firmami, ktoré sú primárne mimo Slovenska a ja si myslím, že je akoby veľké daňové zaťaženie na Slovensku, že je tam veľmi akože zdanená práca, čiže platíme odvody za zamestnancov výrazne viac, výrazne viac, to je akože sporné, čo je výrazne, čo je menej, ale objektívne platíme viac odvody než v Poľsku, Česku, Maďarsku, v okolitých krajinách. No a potom napríklad tá novinka transakčná daň, tak to je ako keby za mňa ako hrozná vec z pohľadu konkurencieschopnosti, že my máme, dajme tomu, že grécky tým, gréckych zákazníkov, riešime niečo ako keby v Řecku, ale platíme z toho transakčnú daň na Slovensku, čo akože voči tým gréckym firmám to významne znižuje konkurencieschopnosť len toho, že materská firma pochádza akoby zo Slovenska, čiže to by som ako vypichol ako takú, že druhú nevýhodu podnikania na Slovensku. No a slovenský trh je pro vás výrazný? Nebo jak... Každým rokom menej. My sme v deň 1 mali 100% zákazníkov zo Slovenska, ale dnes už je to len na úrovni 7% a najviac nám rastú práve tie západoeurópske trhy, čiže to akoby ťažisko firmy sa postupne preklápa viacej do DACH regiónu a Itálie, čiže tam už dnes tieto trhy nám aktuálne rastú veľmi rýchlo. Nám sa darí rásť aj na trhu ako Česko, Slovensko, ktoré sú naše akoby tradičné, ale oni zase rastú výrazne pomalšie než tie ako keby nové, kde máme obrovský priestor ešte. Umíte si to něčím představit, proč třeba zrovna Itálie nebo i ty německé trhy, proč jakoby vás tak chtějí, protože tam určitě konkurence je taky veliká. Áno, tak myslím si, že taký prvá vec je, že my sme tam nevstupovali ako malá firma. My sme tú geografickú expanziu robili veľmi oportunisticky, čiže to akože Česko je nejaký prirodzený krok, ale možno by som to ani nenazval, že taká geografická expanzia. Ale potom sme postupovali skôr na juhovýchod, čiže ďalšie trhy, ktoré sme otvárali, boli Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, sme v Bosne, Srbsku, na Ukrajine, Chorvátsku a v týchto krajinách. No a toto sú krajiny, kde je nejaká, by som to povedal, že menšia konkurencia. Tým pádom je ľahšie sa stať jednotkou v Bulharsku, jednoznačne, skoro v každej kategórii, než jednotkou v Nemecku. No a taká akoby veľká výzva pre nás pred pár rokmi bolo vstupovať na poľský trh, lebo tento trh už sme považovali, že je relatívne veľký, konkurencieschopný, ale keď sme vstupovali na poľský trh, tak sme už boli väčšia firma ako najväčší náš poľský konkurent. Tým pádom my sme robili množstvo operácií sofistikovanejšie, mali sme na to väčšie rozpočty a toto si myslím, že môže byť ako jedna z ingrediencií, prečo sa nám podarilo uspieť na tak vysoko konkurenčnom trhu, ako je Poľsko. Následne sme vstupovali zase oportunisticky skôr do Talianska, než do DACH regiónu a to Taliansko sme považovali, že bude zase o nejakú úroveň vyššie s konkurencieschopnosťou. Teraz keď to retrospektívne by som mal zhodnotiť, tak by som to dal asi na porovnateľnú úroveň s tým Poľskom. No a potom, keď sa bavíme o Nemecku, my sa všeobecne pri geografickej expanzii skôr bavíme o rovnako jazyčných regiónoch. Čiže napríklad my Česko a Slovensko máme ako jeden región, kde robíme československý marketing kvôli tomu, že investícia do dajme tomu, že 100 eur do českých sociálnych sietí spôsobuje dopad 70% v Česku, 30% na Slovensku. A veľmi podobne to máme aj, my to voláme Western Balkans, čiže ako keby Srbsko, Bosna, Chorvátsko, tieto trhy a podobne máme aj trhy Nemecko, Švajčiarsko, Rakúsko, čiže každé euro, ktoré investujeme do rakúskeho marketingu, tak má dopad aj v Nemecku aj Švajčiarsku a opačne. No a tým pádom je to ako keby, aj keď sa pozrieme napríklad nejaké nominálne HDP
HDP týchto troch krajín, ono je že obrovské. Že nominálne HDP týchto troch krajín je výrazne vyššie ako nominálne HDP 13 krajín CEE regiónu. Tým pádom aj z pohľadu konkurencieschopnosti je to akože o mnoho vyššia výzva uspieť na tak veľkom konkurenčnom trhu. No a to bol akoby posledný trh, kde sme vstupovali. No a tam sme zase vstupovali z pozície, že už sme v top 3 v Poľsku, veľmi rýchlo rastieme v Taliansku. Myslím, že v čase, keď sme vstupovali, sme boli nejaká 7, 8 v Taliansku a mali sme ako veľmi dobrý trend. Čiže toto si myslím, že je nám historicky to veľmi dobre fungovalo, uspieť na nízkokonkurenčných trhoch a na tie vysokokonkurenčné vstupovať už ako najväčšia firma na tom trhu. A ešte by som možno poslednú vec spomenul, že tá geografická expanzia v našej kategórii sa podarila v Európe len zo pár firmám. To znamená, že ja si myslím, že strašne veľa českých aj slovenských firiem podhodnocuje náročnosť geografickej expanzie a hlavne dopad na ich biznis. My keby sme boli jednotka na Slovensku, tak máme tržby pravdepodobne niekde na úrovni 5-7 miliónov eur. Tým, že sme firma, ktorá pôsobí v 16 krajinách, v 5 sme jednotka, v 5 sme v top 3, tak máme tento rok budžetujeme niečo vyše 260 miliónov eur. Tým pádom nás to ako keby katapultovalo do úplne inej ligy, čo sa týka akoby veľkosti firiem a my sme stále tak k tomu pristupovali, že ja ako CEO som sa venoval tej geografickej expanzii, vždycky sme na to mali ako keby dedikovaných najkvalitnejších ľudí z firmy, vždycky sme najímali na to lokálnych ľudí, čiže ako keby toto si myslím, že je akoby významná ingrediencia tej akoby našej veľkosti, že sa nám vydarila geografická expanzia. No a vyplatilo se to evidentně. No a zatím zůstáváte v Evropě, nechcete třeba dál za moře? Tak my ešte máme čo robiť v tom Nemecku alebo DACH regióne, čiže kebyže sa nám toto podarí, tak zase by sme otvorili Excel a pozreli sa na krajiny, že kde to vychádza najlepšie. A vy jste nedávno způsobil trošičku senzaci v tom mediálním světě tím, že jste vlastně svůj tým vzal na team building a ne někam tady do hor, do Krkonoš, ale vy jste je vzal do Řecka. Tak je to něco, co vlastně jako vnímáte, že ty lidi chcete nějakým způsobem odměnit za tu jejich práci celoroční, takže vezmete k moři, a nebo tam taky pracujete a zase jakoby si třeba změníte prostředí a je to něco, co budete dělat každý rok? Je to niečo, čo budeme delať každý rok. To znamená, že my sme to robili aj predtým. Leto predtým sme boli v Neapole a aj budúci rok plánujeme nejakú podobnú destináciu. A má to ako keby nejaké dve roviny. Jedna rovina je, že jednoznačne chceme sa odmeniť ako našim nejakým kolegom. Tým, že sme fitness firma, tak my nemáme nejaké akcie s alkoholom alebo nejaký takýto štýl akcií, ale skôr sme to chceli dať do pozície nejakého spoznania krajiny a skôr nejaké akoby zapamätateľnej skúsenosti a spoločného zážitku. Ja sám si akože úprimne myslím, že sa veľmi dobre budujú vzťahy, ak s niekým prežijete veľmi akoby unikátny zážitok, ktorý sa akoby dlhodobo zapamätáte. Čiže ja tiež sa snažím akoby relatívne dosť cestovať a vystavovať so svojimi blízkymi ľuďmi takýmto zážitkom. No a potom nejakú druhú rovinu to má, že my keby sme hoci kde plánovali team building, tak my proste musíme stále najviac aktuálne máme zamestnancov v Košiciach, ale my máme akoby väčšinu zamestnancov po rôznych krajinách, po rôznych ofisoch, čiže tak či tak by sme akoby platili relatívne veľa nákladov za ubytovanie, presuny, takže to navýšenie a presunutie do nejaké možno zaujímavejšie destinácie pri mori nie je až tak nákladovo, že výrazne drahšie a zároveň to častokrát spájame aj s nejakými pracovnými vecami, čiže čo sa týka Česka a Slovenska, tak my máme relatívne veľa workshopov a snažíme sa investovať do vzdelania našich kolegov, ale ťažšie sa nám to robí v takých menších ofisoch, ako je napríklad v Chorvátsku alebo práve v tých Aténach a tým pádom keď akoby skoncentrujeme všetkých týchto zahraničných ľudí na jednom mieste, tak oni sú tam dlhšie než naši českí a slovenskí kolegovia a oni tam majú aj pracovné veci v zmysle absolvovania workshopov a realizujú sa nejaké fyzické meetingy, čiže už to sa snažíme aj týmto smerom, ako keby, respektíve robili sme to aj tento aj minulý rok. A potom ešte nad tým uvažujeme, že
Pre nás sú veľmi významné v našom biznise sociálne siete a my máme, by som to nazval, že nadštandardné vzťahy s tvorcami na sociálne siete a častokrát berieme aj časť, významne viac samozrejme berieme akoby zamestnancov firmy, ale berieme aj časť tvorcov známy na tento team building. Zase je to super na upevnenie nejakých vzťahov medzi našimi kolegami, väčšinou lokálnymi ľuďmi, s tými akoby influencermi z konkrétnej krajiny a častokrát oni o tom tvoria akoby obsah a ja si myslím, že to má taký veľký dopad aj na takú emocionálnu stránku, že častokrát tí ľudia sa nielen ako naši zamestnanci, ale tí naši tvorcovia obsahu sa vracajú veľmi z toho taký namotivovaní, že vidia, že je to legit firma so stovkami zamestnancov, že tam fungujú akoby procesy, systém, že je to veľmi dobre akoby nastavené, čiže je to častokrát také možno emocionálne uistenie, že môžu tejto firme dôverovať. No, tím jste vlastně tak trošičku i známí, že hodně vlastně pro vás influenceři různí pracují a vytváří obsah a hodně do nich tedy investujete. Já nevím, jestli tu částku můžeme třeba prozradit, kolik to třeba ročně dělá a jak moc se vám to vyplácí a vrací. Ako my sme veľmi transparentní v hovorení čiastok. Tam je ako keby možno taká vec, že my nemáme také štandardné zmluvy a veľa firiem má len také zmluvy, že ukážte produkt na vašich sociálnych sieťach. My s tvorcami obsahu spolupracujeme veľmi ako keby na mieru podľa toho, čo od nich očakávame. A máme aj takýto typ spoluprác, ale častokrát spolu participujeme na tvorbe obsahu, častokrát spolu robíme offline eventy, čiže napríklad tu na Karoline máme fyzický priestor, čo tiež nie je úplne zvyčajné pre e-commerceovú firmu, ktorá má, koľko to je, 99% tržieb z online a mať fyzický ako keby obchod. Ale ten obchod je zase skôr v pozícii nejakého akoby uistenia zákazníkov, že sme akoby legitímna firma, že je to fyzický priestor, kde sa môžu prísť a sťažovať. A zároveň je to aj miesto na budovanie nejakej komunity, tvorbu obsahu, stretávanie sa aj s tými influencermi. Čiže my častokrát ten influencer marketing nevnímame ako nejaký marketingovú komunikáciu v zmysle distribúcie informácie, ale aj častokrát nad tým uvažujeme, že zákazníci lepšie vnímajú obsah od ľudí než od firiem. Kebyže úplne rovnaký obsah dáme na sociálnu sieť pod Jim Beam, SRO a pod nejakým konkrétnym menom konkrétnej osoby, vždycky má o mnoho lepšiu distribúciu pod menom osoby, že ľudia sa radšej konzumujú obsah od osôb než firiem a tým pádom my sa snažíme akoby robiť s nimi spolu veľa obsahu, robiť to veľmi prirodzene, netlačiť na nich a oni to častokrát robia potom aj nad rámec tej zmluvy a mať s nimi ako keby veľmi dobré vzťahy. Myslím si, že je to vzájomne výhodné aj z pozície toho, že oni nám potom akoby viacej dôverujú a máme dlhoročné takéto spolupráce. A můžeme říct třeba, kolik vám to tvoří v tom rozpočtu? Třeba jenom nějakou částku? Ja by som to máme povedal, ale nepamätám si to presne. Ale procentuálne. Sú to akože milióny eur. To je ako keby rozpočet na influencer marketing. My to akoby dosť riešime po krajinách a ten influencer marketing napríklad v tej západnej Európe je skokovo drahší, že najväčší influenceri v Nemecku a Taliansku si častokrát berú výrazne vyššiu sumu ako najväčší influenceri v Česku alebo na Slovensku. No a čo sa týka marketingového rozpočtu, tak neviem to presne takto povedať, vedel by som to spočítať kvôli tomu, že my to delíme, že čiastka na tvorbu obsahu, čiastka na distribúciu obsahu, a potom tam máme také akoby kupóny, že čiastka za niečo, my to akoby kategorizujeme ako nejaký výkonnostný marketing, tie kupóny, čiže časť ako kvázi provízie z tržieb, tým, že si zákazník akoby kúpi produkt s influencerským kupónom, tak rovno podporuje aj tvorbu toho influencera, lebo my mu vyplácame percento z tržby pod týmto kupónom, čiže máme to dosť takto akoby rozkategorizované, tým pádom neviem to úplne z hlavy takto povedať. No, vy jste se letos dostal do žebříčku nejlépe nebo nejbohatších Slováků, kde jste na 35. místě. Co to pro vás vlastně znamená?
takové umístění? Je to pre mňa obrovská česť. Ako reálne sa mi nezmenil život po tom, čo vyšiel tento nový Forbes. Máte víc přátel třeba od té doby ještě? Myslím, že mám rovnakých priateľov. Nezmenila sa štruktúra po vydaní tohto. Ale ja som na to pyšný kvôli tomu, že v tom rebríčku najbohatších Slovákov nie je ako keby úplne veľa takých self-made ľudí, čo vybudovali niečo úplne z nuly. Zároveň som tam v top 50 najmladší Slovák a ten vekový priemer je z môjho pohľadu že veľmi, veľmi vysoko. Ten vekový priemer je nad 60 rokov, čiže odo mňa viac ako to sú ako ľudia starší od môjho otca. No a ja som na to hlavne pyšný kvôli tomu, že keď sa pozriem na ten akoby rebríček, tak je tam zásadná časť ľudí, ktorí sa dostali k svojmu bohatstvu v čase privatizácie v 90. rokoch. A nehovorím, že a myslím si, že sú to kompetentní ľudia, pretože za tých 30 rokov sa im podarilo udržať si to bohatstvo. Na druhej strane to sú častokrát biznisy bez globálneho potenciálu, bez potenciálu exportovať, čo do určitej miery vypovedá aj o slovenskej ekonomike. Že už keď si to porovnáme s Českom alebo možno aj s Rakúskom, tak proste ten slovenský akoby rebríček top 50 najbohatších ľudí, tak je tam absolútne minimum technologických podnikateľov alebo podnikateľov, ktorí ako keby ich firmy exportujú do zahraničia. My máme menej ako 10% tržieb zo Slovenska, čiže my sme primárne ako keby nejaká možno exportná firma. Mm-hmm. Vy jste vlastně, když jste začínal s Jim Beam, tak změnil jste sám nějakým způsobem životosprávu nebo svůj život. Jak se vám vlastně od té doby ten váš život změnil? Mm-hmm. Tak k horšiemu. Já jsem třeba myslela, že řeknete, že jste začal žít jako lépe a zdravěji právě s těmi produkty. Viete, čo ja som od detstva športoval. V čase, keď som zakladal Jim, tak som mal top formu. No ale potom som dosť obetoval svoje zdravie na úkor ekonomických výsledkov. Čiže ja som akoby tie prvé roky si myslím, že extrémne akoby veľa pracoval a extrémne zanedbal svoje vlastné zdravie a to si myslím, že nebolo dlhodobo udržateľné, tak pred pár rokmi som ako keby si striktnejšie nastavil životosprávu a hlavne tie prvé roky som veľmi akoby veľa, aj teraz veľa cestujem, ale teraz to dávam svoje ako keby fyzické zdravie na vyššiu prioritu a keby že môžem akože niečo vrátiť v mojom živote, tak by som pravdepodobne v tých začiatkoch Jim Beamu viacej uvažoval nad tým, že zdravie je prioritnejšie než ekonomické výsledky a ja som viac menej za prvých 5 rokov budovania fitness firmy pribral 20 kg. A potom sa mi podarilo asi za 3 roky chudnúť tých 20 kg, čiže teraz som zase akoby sa veľmi dobre cítim v top forme a dávam ako keby si vysokú prioritu na to, aby som si našiel čas nielen akoby na rodinu a čas s priateľmi, ale aj na športové aktivity a svoje zdravie. A ste pravidelný uživatel vašich produktů. Áno, ja som hardcore užívateľ našich produktov. Testujete je na sobě někdy. Tak, moja obľúbená kategória sú novinky. No vy jste nedávno založil nadaci, která nese teda vaše jméno. Váš první dar směřoval do střední školy Skiro na podporu AI vzdělávání. Tak proč jste si zrovna vybral tuto střední školu a co vlastně čekáte jednak od nadace a co čekáte od umělé inteligence? Super otázka. Tak od nadace čakám, ja to mám niekde v pozícii, že dávania späť, čiže ja dlhodobo sa snažím nad tým uvažovať, že proste pre nejakú lepšiu spoločnosť je veľmi výhodné k tomu prispieť nejakým vlastným dielom. No a ja dlhodobo chodím robiť ako keby verejné reči po univerzitách. Mám akoby relatívne že veľa na to požiadavok a moja asistentka sa stále dohodneme každý kvartál, že na koľko univerzít pôjdeme aj na koľko stredných škôl. Na stredné školy chodím menej. No a je to primárne môj taký akoby alebo zámer je motivovať mladých ľudí k podnikaniu.
No a takto som viac menej aj objavil tú strednú školu, ktorá sa zameriava na výučbu informatiky a konkrétne ako keby AI. A ja som bol úprimne, že veľmi pozitívne šokovaný z tej strednej školy. Ja mám také ako keby kritérium na tej alebo som vypozoroval, že čím je akoby tá škola lepšia, tým žiaci kladú viac otázok a výrazne viac žiakov kladú otázky a proste je to cítiť z charakteru tých otázok, že ako uvažujú tí študenti. No a z tejto strednej školy som bol veľmi šokovaný, že je to stredná škola, ale kladú veľmi sofistikované otázky a veľká časť študentov už počas štúdia strednej školy podniká a robia veľmi praktické projekty pre komerčný sektor. Čiže si priamo zarábajú peniaze tým, že v škole robia projekty, ktoré sú využiteľné v komerčnom sektore a to sa mi akoby veľmi páčilo, tento typ vzdelávania. No a ja som nad tým uvažoval, že by som chcel práve nadáciou podporiť konkrétne túto školu, túto činnosť, ktorá sa mi akoby veľmi páči a ja som tam dal aj na konkrétny účel pre tú školu tie peniaze a ten účel je, že oni majú online platformu a majú ju otvoriť pre všetkých ľudí z celého sveta. Čiže ak niekto sa dajme tomu, že relokuje, si to vymyslím, že na Bali, tak môže ako keby na diaľku študovať maturitu pri špeciálnom režime aj vďaka ich online learningu alebo online kurzoch AI a chodí ako keby len na skúšky ako na tú školu a získa ako keby maturitu, normálnu ako keby medzinárodne uznávanú maturitu zo strednej školy. No a potom tá druhá, som zabudol druhú otázku. To je v pořádku. Jaká vlastně, co znamená AI pro vás? OK. AI je pre mňa úplne že zásadná zmena súčasnej spoločnosti v zmysle, že významne to automatizuje veľké množstvo práce a je to pre mňa príležitosť na budovanie konkurenčnej výhody, čiže ja si myslím, že to v následujúcich rokoch významne zmení nákladovú štruktúru firiem. Ja som si pred pár dňami počítal dopad implementácie AI v našej firme. No ja som viac menej pozeral na také najväčšie použitia, kde my využívame AI. No, jedno možno zo zásadných využití AI v našej firme je na call centre, že približne 30% zákazníckych požiadaviek je úplne vyriešených 100% od AI bez interakcie s človekom a nejakých 30% zefektívňuje prácu človeku to, že to rozrieši AI a doklepne to už akoby človek. A každý mesiac stúpajú tieto percentá. Ja som akoby vypočítal, že my dnes máme nejakých 45 ľudí na zákazníckej podpore a keby sme nevyužívali AI, tak máme 90. No a naši konkurenti pravdepodobne musia na rovnaký objem práce, keď nevyužívajú AI, využiť tých 90 ľudí. Tým pádom my to máme nejakú úsporu nákladov na tejto akoby jednej pozícii. Následne som kalkuloval s využitím pri tvorbe videoobsahu, pri prekladoch, proste kde to všade využívame a nakalkuloval som, že z tých iba najväčších asi 10 projektov je ekonomický dopad na EBITDU, čiže zisk firmy, nejakých 7 miliónov ročne tento rok. A tých 7 miliónov ročne pre nás znamená, že my nevykážeme väčší net profit, ale my to preklopíme do akvizície nových zákazníkov. Čiže z môjho pohľadu, čo sa stane tento rok, že Jim Beam vykáže ziskovosť podľa rozpočtu, ale dá na marketing o 7 miliónov eur viac ako taká istá firma, ktorá neimplementuje v tak veľkom rozsahu AI. A následok toho je, že potom rýchlejšie preberáme zákaznícku bázu konkurencie, ktorá má tú starú nákladovú štruktúru, ktorá nevyužíva tento typ automatizácie práce a tým pádom ja si myslím, že v dlhodobom horizonte skoro skonverguje zákaznícka báza do firiem, ktoré masívne akoby implementujú tento typ automatizácie práce. A ještě něčím můžete vítězit nad konkurencí? Tak tých vecí akože veľa, že tá nákladová štruktúra samozrejme nie je všetko. Z môjho pohľadu v dlhodobom horizonte sa vždycky vyhráva cez zákaznícku spokojnosť. Čiže ja ako CEO firmy mám akože v hlave to tak nastavené, že moja akoby kľúčová úloha je, alebo v firme sa v dlhodobom horizonte bude dariť, ak bude veľmi dobrá zákaznícka spokojnosť, čiže sledujem KPIs smerom k nechcem tu hovoriť zahraničné výrazy, ale proste k zákazníckej spokojnosti a k spokojnosti s fyzickými produktmi a so službou. No a potom
v takom krátkodobom horizonte sa firme tak bude dobre dariť, ako sú nejaké aktuálne ekonomické výsledky. Čiže to AI má že veľmi okamžitý dopad a my potom máme viacej akoby zdrojov na to, aby sme vymysleli, ako lepšie pomôžeme zákazníkom. No tak já vám těch zákazníků přeju co nejvíc a děkuji za návštěvu. Ďakujem pekne za pozvanie.